Poď, vysvetlíme si, čo to je absolútna hodnota. Absolútnu hodnotu označujeme takýmito čiarkami, napríklad dáme si takto trojku, čiže toto je absolútna hodnota čísla 3. Hop. Toto je absolútna hodnota čísla 3. No, a jeho absolútna hodnota je 3. A absolútna hodnota mínus 3 je taktiež 3. Zaostruj potvora. Absolútna hodnota každého čísla, je jedno aké je vždycky kladná. Okrem teda nuly, lebo to nie je ani kladná, ani záporná. Takže absolútna hodnota čísla 3 je 3. Absolútna hodnota čísla minus 3 je tiež 3. Pozor, nemýliť si to s navzájom opačnými číslami, lebo niekedy robia žiaci tú chybu, že dajú, že absolútna hodnota trojky je minus 3. Nie. Pozor, je to stále plus, je to kladné číslo, lebo absolútna hodnota je vždycky kladná. A ešte raz, označuje sa takýmito paličkami alebo čiarkami, nazvi to, jak chceš. Nie je to zátvorka. Bacha, minus 4 v zátvorke nie je to isté ako absolútna hodnota. Dobre, je to rozdiel. A ešte jedna vec, keď som povedal, že absolútna hodnota je vždycky kladná, tak aby ťa to nepomýlilo v príkladoch, keby máš napríklad, že takto mínus absolútna hodnota minus 5, no tak tá absolútna hodnota je kladná, áno, vyjde ti 5, lenže to mínusko nie je v tej absolútnej hodnote, to je pred ňou, takže aj tu bude ešte pred tým číslom, takže to stále bude minus 5. A keby máme takto, že mínus 5, absolútna hodnota, no zase absolútna hodnota je 5, ale to mínusko pred ňou nikam nemizne. Dobre. Prečo to tak je? Je to preto, že absolútna hodnota nám vlastne hovorí o tom, ako je vzdialené dané číslo od nuly na číselnej osi. Keď mám napríklad dvojku, tak je vzdialená 2 dieliky, čiže absolútna hodnota dvojky je 2. No ale mínus dvojka je taktiež vzdialená 2 dieliky od nuly, takže absolútna hodnota je tiež 2. Je to preto, že absolútna hodnota nám teda hovorí o vzdialenosti a vzdialenosť nemôže byť nikdy záporná. Dajme tomu, že stojím na ulici, ty ideš ku mne, si odo mňa 2 metre, 1 meter, pol metra, prídeš ku mne si treba z 0 metrov odo mňa, aj keď to by bolo divné, ale tvárme sa, že teraz je to OK. No a potom ideš ďalej, asi zase pol metra odo mňa, 1 meter, 2 metre a tak ďalej. Nemôžem povedať, že si odo mňa minus 3 metre. Vzdialenosť nemôže byť záporná. Takže preto ani absolútna hodnota nemôže byť záporná, lebo hovorí o vzdialenosti daného čísla od nuly. Čiže zapamätaj si, absolútna hodnota je vždycky kladná. Vidíme sa na budúce.